Takže čaute, vítam vás Enzo 5582 a toto je séria Skybox server, je to tretí diel a ukážem vám ostrov, čo sa tu zmenilo, takže pribudla sem truhla jedna, tu som ťažil trochu kameňa, toto máme na domček pripravený, vypálené, potom tu máme trochu dreva, to som tiež ťažil. A vlastne poviem vám aj plán na dneska, a to je spraviť dom snehuliaka, a keď by zostal čas, tak by sme mohli ísť aj do Mob Areny. No, takže ešte si ukážeme, čo sa tu zmenilo. Tuto sa stala taká nešťastná vec. No, nebudem hovoriť aká, ale mali sme tu políčko a to políčko tu není. Nepoviem prečo. No, ale ideme ďalej. Som tu robil viacej týchto saplingov som sem dal. Je to vlastne väčšie. Stromy tu rýchlo rastú, to je dobre. Sem som dal tieto čierne stromy, pretože budeme potrebovať čierne drevo na dom. Nejak lepšie povedané na strechu. No a teraz by som asi najskôr spravil snehuliaka, alebo by sme najskôr zväčšili ostrov? Neviem. No, ja si každopádne spravím takto na zväčšenie ostrova. V tom dome moc kameň, okrem tejto skaly, tento kameň nebudeme potrebovať. Teraz aspoň si myslím. No, snehuliak bude presne. Tam by som spravil dom. Snehuliačka dáme sem. No a chcem vám pripomenúť, že videá sú v HD kvalite, všetky zvuk by mal byť dobrý, potom už nič by nemalo sekať, no ono to ani nesekalo, vlastne, jak som vám hovoril v minulom diele, ale tak už by to nemalo sekať, ani nebude. Potom by som vám chcel povedať, že zdieľajte toto video, prosím. Ešte chcel by som natočiť aj nejakú mapu, neviem akú, možno nejakú parkour mapu, neviem ešte. Ale teraz hlavne ten Skyblock teraz natáčame, takže Skyblock je na prvom mieste. Ukážeme si generátor na sneh. Asi už väčšina z vás ho už asi pozná, alebo vie, čo to je, jak to vyzerá. No, a ten, kto to nepozná, to uvidí. No, takže jak by som to spravil? Spravím to takto. Áno. To som nechcel, nevadí. To je stupienok. Áno, to som dobre vymyslel. Teraz toto bude tu. Takže tu dáme takú strechu, aby na ňo nepršalo, lebo snehuliačik by asi dlho neprežil. Toto je špat. Ty kokso, tak prepáčte za tú líšť, ja to tak musím, tak inak to spravím. To čo je za zvuk? Tak prepáčte, no. Nebolo to na schvál, veľmi mi prepáčte, no. Tak už to inak poriešim v budúcom videu. Určite. Takú striežku si to nejak spravím, aby to bolo pekné. To môže žiť v pohode. Čo vám poviem, no. Takže. Tak to bude, sem dáme takto. To bude pekné s týmto. No a sem tu bude snehuliak.
A je to. Máte lopatu, tak to len búchate na tento kúsok snehu a ide vám sneh do inventára. To je veľmi dobré, vidíte koľko má snehu už. Možno z toho bude aj mobtrapka, z tohoto snehu, ako nie celá, určite nie. Ale môže byť nejaké jedno poschodie, alebo čo, ja viem, jak to ešte spravíme. No. A to idem trochu naťažiť, nebudem s tým plýtvať. Zničím lopatu. No teraz by sme ešte mohli zväčšiť ostrov, aby sme postavili domček. Nech si sem dáme, ešte aj toto vykraftíme. Tak a jednu gulu máme pre radosť. S touto gulou môžeme spraviť... No. Napapáme sa. A pôjdeme zväčšiť ostrov. Dáme takto. No. Aj sneh si odložíme. Takže domček bude na tejto strane, s týmto to nejak vyriešime tú hlinu. Neviem si to jak, ale nejak to vyriešim. Ale nie teraz, no. O niekoľko dielov by sme mohli spraviť mobtrapku, alebo nejak začať ju. Určite to nebude na jeden diel, iba lebo ja to trošku rozsiahnem na tie, minimálne tie 2 diely, aby to zabralo. Lebo popri tej mobtrapke budeme robiť aj iné veci. Ešte sa ospravedlňujem za ten Skype, no ja si dačo fakt musím spraviť, lebo som to vôbec nečakal. A vždy na to zabudnem si ho vypnúť. Tak mi to prepáčte. Ešte by som chcel, že... To som ako... No, nevadí. Že v tom prvom dieli ste počuli nejaké nadávky. Sa za to veľmi ospravedlňujem, no ale ja som taký, že nenadávam. Ty kokso, ja som... Piče. No a zase sme pri nadávkach. Ty... Piče. No tak. No. Ezinko si... Píp! Bezvodne používa namiesto nadávok. No teraz by som nadával jak svet, ale tak nebudem nadávať, lebo to je neslušné. Už pokladám tie bloky jak Minecraft, ak všetky na bok, alebo všetky na iné miesto, jak naplánované je. Teraz keď skapem, tak ako... Kebyže mám taký ironový krompač, tak nepoviem, to by som naťažil hneď, ale... Čo môžem... Sice tam máme jeden iron tam máme. Keby sme išli do tej mobrény, tak by sme dostali ešte 2 irony a môžem si spraviť krompáčik. Lenže pôjdeme do areny. Tam pôjdeme určite, lenže... No neviem, či to stihneme. Tak aspoň by sme mohli spraviť to, že... by som to zväčšil. Išli by sme do arény a dom by som spravil v ďalšom dieli.
Keby ste mi tak mohli odpovedať na moje otázky. Nespadni, Enzo, nespadni. Tak ja neviem, či to stihnem, lebo máme ešte viac než 15 minút, tak ale no neviem. Dom sa som tuším zmestí, dúfam. Zmestí. No. Pôjdem ťažiť taký kameň zase za kamerou. Nech to si nezdržím. Ja som to mohol tiež zväčšiť za kamerou, ale tak nevadí už. No. No. Čo ja viem, či by som tak povedal. No, prepáčte. Tu by som spravil ešte tiež takú plošinku. A aj hen tam. Toto pole ma naštvalo. Čo sa stalo? Tak ja pokladám tie bloky úplne fajnovo. Ale tak ja to nejak vyrieším. V ďalšom dieli by tam tá hlina mala byť. Asi, no, dúfam, že mohli by sme stihnúť. Aj to, do tej pol hodinky chcem robiť videa. Nie dlhšie, ale tak dneska neviem, ako to spravíme. Ja budem za kamerou určite veľa ťažiť, lebo toho veľa kameňa budeme potrebovať na tú mob trapku. Nespadni, Enzo, nespadni. To je ako veľký cucač. No, tak som dobre povedal. Akože materiálu. Toho dreva máme hodne. Ešte keď hento vyťažím, to bude veľa. Lenže ten kameň, toho tu nie je tak veľa, no. Tiež fakole spravíme. Pochodne, áno, pochodne. Nech sa nám tu nespavnú, také potvory. A čo, jak sa máš, chlapče? Serus. No. Spravíme si aj sklad. Len taký dobrý nápad, ak by sme sklad mohli spraviť, len to vám nepoviem. Sklad spravíme pravdepodobne, keď budeme mať mob trapku asi hotovú už. Bo skoro sa to asi neoplatí robiť. To si šupnem pár truhiel. A hotovo. No, ostrov, tam je. Som chcel povedať na dávku. Bye bye. Ty, do piče. Zase som povedal na dávku. No ty kokso, ja som teda slušné dieťa. Tak sa to prepáč, sa napapáme. Áno, vedel som, že ma to začne zabíjať. Dreva máme dosť. Ako vidím. No. By som si spravil luk. Kebyže mám z čoho. Čo som to chcel? Aha, toto 10. Trošku to osvetlíme. Už by mohol byť deň. No. V tom ja si nebudem ťažiť, to by som zbytočne zdržoval. Ja si dám veci, ako ja mám rád. Takto presne, áno. No, toto si nevšimajte, to bude pekné určite. Ja mám nápad, jak zgulujem tie potvory. Keď sa tu dáka spavne. To bude gulovačka. Dúfam, že ma dobre počujete. Máme také gule. Pium. No. Keby ste nevedeli, odkiaľ som ten sneh na snehuliaka dostal, alebo získal, no, tak
som si vypýtal, lebo není tu ako ho zohnať, keď tu nesnežilo zatiaľ. Tak som si vypýtal, v shope nemám si ako kúpiť, keď nemám peniaze, lebo peniaze nemám odkiaľ mať. Takže asi tak. Ja vyťažím tieto stromy, potom za kamerou naťažím cobblestone. Tak za jeden ironový krompáč naťažím. A môžeme sa pustiť do stavania. No to som nechcel. No kobo mi z toho padne, super. No, zoberieme také drevičko, neveľa, lebo som ho dlho ťažil. Jak ten dom bude otočený? To pole možno pôjde do prčic. Tu bude. Presne tu. 1, 2, 3, 4, 5. Ale to bude 1, 2, 3, 4. Počkáte, jak to bude. 1, 2, 3, 4, 5 a 6, aby... 5. Áno, to som... Rozdýchaj to. Jeden, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3 a 4 a 5 a 6 a 7 a 8 a 9. To pole tu zavadza. Potom podkopem to nič. No. Sa to správa malé, ne? Plány asi nevyšli. Toto je priemerný dom. Ček. Sa tu veľa vecí bude meniť ohľadne stavebných prác. Ahoj, napríklad tu bude pole. Ne, tu bude pole, takto, tuto kde som, takto. A tu sa budú pestovať melóny a tie kvice, to som nechcel. Hen to zmizne. Generátor bude tu. Akurát stromy pôjdu takto do kolečka. Truhuje, tu bude vchod do pivnice. On sa to prezradilo, tam bude vlastne, tam budú truhuje, akože pivnica, viete, chápete, no. No, ale sem my dáme takto, aby to bolo pekné. No neviem, či ho stihneme celý domček. Keď nie, tak v budúcom dieli. A v budúcom dieli by sme išli aj do arény. Do PvP nepôjdem. Keby sa tam bil z rukoval, tak keď sa tam však PvP tam býva, že normálne s vecami tam príde, že tak. Lenže to ja nie. Keby tam bolo z ruk, že všetci by mali prázdnu ruku, tak by som tam išiel, ale tak to nie. Ja do arény pôjdem mimo kameru, lebo už to nestihne do videa a musím dostať tie 2 kúsky ironu, to sa tam ľahko získa. 2 tehličky? Áno, 2 tehličky. Aby som spravil krompáč, aby som mohol naťažiť veľa kameňa. Daxen je extra VIP. No, sa opýtam, že či extra VIP má game mode. Asi nie. Má veľa práce, no. Extra VIP, akože na to, ja si ho tu nekúpim určite, lebo nechcem z extra VIP hrať.
Už to není tá sranda, keď nemáte suroviny, zháňate všeličo. Máte peniaze, dostanete. Ako môže to byť sranda, predsa, že vy môžete si postaviť ostrov, aký len chcete, hoci ako pekný, aký si predstavujete. Ale ako stojí to 20 eur to stojí na 3 mesiace. Čo je? Ten snehuľak to je špatný, ja to nebude ani vychádzať. Snehuľaka asi nepresuniem len tak na iné miesto, či? Však sneh mám, zabijem ho potom. Piu. A neskapitám ešte. Ešte keby mi tá gebula vypadla, to by bolo super. No. Teraz ja neviem, jak by som to chcel. Teraz tu neviem, jak to bude vychádzať. Dám to také presklené. Nechcem veľa okienok. A čo to nevychádza? No. Bude to pekné, nepoď sa nič. No. Keby tohoto stombriku bolo málo, tak si vykraftíme ďalší. Dverečky. Ten sukín syn snehuľak jeden. Som mal prístačok, ja ho zabijem a hotovo. Ešte budem v novinách, že som zabil snehuľaka, no nie. Pôjdem do väzenia. A môj krásny ostrovček mi odoberú ľakí cigáni. Týmto nevraždám cigánov. A máme ich dosť, to bude stačiť. To je aj moc, ale tak sa využije určite. Papane, zoberieme toto. No, nedorobíme ho dneska. To asi nie. No, sorry. No. Tak môže byť. No a sklo. Sklo. No, čo so sklom? No, tak... Máme 6 kusov, tých vypečeme. Ono z tých je 15, to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, no, tak pomôže to, no. Potom len niekoho vyžobreme. Sa mi tu nepáči toto. To je škrdé, akože... No, zase si akože musím nadložiť veci, lebo enzínko padne. No, nepadne, ale tak už sa poznám. Pre istotu. A musíme to pozostavať, lebo to je špatné. Počkáme chvíľku, nech sa rozteče. Už by to mohlo byť. Ostrov je zo spodu škaredý, ale kto sa nám tam tak bude kúkať? Nikto. Ja som neodišla lopata, preto mi na mne zbenníkovi. No. Tu jednu nezbedu, kde ju zaparkujeme. Keď to budú stromy pekne do količka, to bude veľmi pekné. No, s tým bude veľa roboty. Sve to môžeme dať.
Ale čo to tak bude? Tak nič to nebude. Skap. Tu mi akože nič nevypadlo? Šup. Šup. Ešte som na tom aj zarobil. Kit Tools za necelú minútu. To je super. By sa mi hodil taká diamantová výzbroj. No ešte chcem ma povedať, že nepoužívam žiadne hacky, nikdy som ich ani nemal, ani ich nechcem mať. Toto nie je stavané z game modu, pre istotu, aby sme si to vyjasnili. Nepodvádzam, takže to je všetko. 20 sekúnd. No. Už iba 17, 16, 15, 14, 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 3, 1, šup sem, šup tam. Čo to nejde? Aha, super. Dúfam, že to neberete ako spamovanie, akože chatu, alebo četu. No, to nie je spamovanie. Medzi nami. No. Tak, v tejto 1.5 alebo 1.5.1 tak toto rozdeľovanie materiálu v inventári proste ja ťuknem a hneď to máme na poličku rozdelené. To akože nič moc. No, lenže zle to robím. No, robím to dobre, len to treba trošku posunúť. Posunieme to trošku semkaj. No a nie, to je zase moc. Som sa tak rozbiehol, že robím všetko zle. Takto. Šup, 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 šup. Samozrejme, to spravím pekne. Aby ste si nemysleli, niekto akože... Teraz by tie bloky mohli padnúť, že ich položím a oni padnú, ale nepadnú. Spravíme to takto. No. No, šup. A tam som chcel túto kocku dreva. No je to nádherné. A to ešte nie je hotové. Ono to bude všetko domyslené. Všetko bude domyslené. Aha. Tak to spravíme. Čo sa s tým budem kakať. No. Pustíme. Teraz, že keď... no tak to asi nebude domyslené. Ale preto to musíme vyskúšať nejako. No, keby to bolo takto, tak by to... Takže, počkaj, skúsime takto, keď je blok, tak z neho môžeme brať hlinu. Prepáčte, takže ja to vyrieším ako správny scout. A bude to vyzerať nasledovne. Nespadni. Šúva. Dobre. Super som to vymyslel, jak správny scout. Tu tam potom natrepeme. To je ohrada pre psa, no presne umáka.
Bude to fungovať, nič sa nebojte, keď to stáva Enzo, tak to bude fungovať, nebude to fungovať. Lebo ten trtko je moc vysoký. Ešte by to nefungovalo. Nič sa vy nebojte, ešte jeden blok. Tomu spravíme džuru. Šup, no ideš. No však preto. Šup. Ty koko, neutekaj. Ty pičajná chlpatá, poj tam, choď tam, ty kokot. Piče, choď tam, ty kurva, ty kokot, ja to zabijem to. Choď tam. Prepáčte zase, že som použil nejaké vulgarizmy. Čo sa kúkaš, ty cicina iné. To, ako tá cicina skapala? Ty brďo. No ja nemám tekvicu teraz. Ty brďo, ja mám pôjdem upratovať tento sneh. Tekvicu nejak vyprosíme od niekoho, vypýtame, ne? Už som mať cez pol hodinu. Takže sa omluvám. Tekvicu. Nie, to som... Tekvicu na... Máte niekto, prosím, tekvicu na snehu, jaka? No... No, prosím. To si snehu asi pojebali. Ja by som to vypípal, kebyže je mako. Skap. Čo, nevesmrteľný? Zrúda. No skap. Už nemám gule. No super, konečne. Možno nemáte niekde tekvicu, však čo mám spraviť teraz? Mám čakať, kým to vyrastie, ale nemám ani čo vyrast. To musím nechať, aby... Ach jaj. Snehováci jedný sprostý. No tak nič, no. Tak ja sa s vami lúčim. Takže čaute.